Viveu un hype. Și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Moderná, robustná a hlavne dostupná. S týmito slovami prináša rumunská Dacia svoju novinku na európsky trh. Vstup spoločnosti Renault a investícia vo výške 489 miliónov eur do reorganizácií a modernizácií prevádzok priniesol starú klasiku s novými technológiami a vyššou úrovňou štandardu. Prvou lastovičkou tejto spolupráce je Dacia Logan, postavená na najnovšej platforme, ktorá bola vyvinutá v rámci aliancie Renault-Nissan. My sme si vyskúšali štvordverovú 5-miestnu limuzínu, ktorej tvary nezaostávajú za konkurenčnými modelmi tejto triedy. Napokon z každého uhla pohľadu je cítiť francúzskeho ducha. Zaujala nás hlavne predná maska pretiahnutá do nárazníka. Dodáva autu agresívnejší charakter. Robustnosť karosérie sa prejavuje hlavne v priestrannom interiéri, ktorého dizajn vás prekvapí svojou ergonómiou, ale hlavne funkčnosťou. Na náš vkus bol trochu jednoduchý, ale záleží, akú si vyberiete doplnkovú výbavu či modifikáciu. V ponuke sú k dispozícii 3: Base, Ambience a Laureate. Veľký priestor majú aj cestujúci na zadných sedadlách. Najväčšie prekvapenie nás však čakalo v kufri. Po jeho otvorení sa na nás pozeralo 510 litrov voľného priestranstva pre batožinu, čo v tejto triede nie je málo. Logan využíva množstvo prvkov z modelov Renault, napríklad prevodovku či motory. Tie sa dodávajú v dvoch benzínových prevedeniach, a to nami testovaná 75-koňová 1.4 a 90-koňová 1.6. Dacia nepatrí medzi športové vozidla, no nebráni sa, keď dupnete trochu viac na plyn. Výhodou je tichý chod motora aj pri vyšších otáčkach. Pri prejazde zákrutami sa správala trochu nedotáčavo, ale skúsený vodič si v takýchto situáciách dokáže hravo poradiť. Za bezpečnosť sa ale platí. Napríklad také ABS treba dokúpiť. Sériovo je dodávaný iba airbag pre vodiča. Náš celkový dojem je v porovnaní s cenovou reláciou, v ktorej je Logan ponúkaný, viac ako pozitívny. Určite sa stane adekvátnou náhradou za staré autá brazdiace po slovenských cestách.